Takže ahojte, ja vás vítam u nového videa z hry Minecraft. A tentokrát si poviete, že je to náhoda, že som sa spavnul jeden z najvzácnejších biomov je toto. A každý si povie, že to máš také šťastie. No, to si niekto môže povedať, ale rozhodol som sa prežiť presne 100 dní v tomto krásnom Minecraftu. 100 dní, áno. Proste klasický gameplay na, let's play, ako keby sa dá povedať. Budú z tohto videa asi každý deň, každý týždeň. A určite to nebude každý mesiac, ako po každé. Okay. No a teda, tak budem prežívať v tomto biomu. Ešte si to tu chcem takto nastaviť. Nice. Môžeme kľudne už začať. No, prvý problém, ktorý nastáva je drevo. No a drevo sa dá jedine tak vyriešiť, že nájdem mineshaft. A na povrchu by som ho nenašiel, iba v mese biome. Takže, čo za prvé musím spraviť je nájsť ruin portál. To je ruin portál alebo iglu, ale to si myslím, že sa toto nemôže spadnúť. Takže jedine ten ruin portál. To je jediná vec, ktorá mi zaistí drevo. Lebo ak tam nebude krumpáč, tak musím hľadať ešte ďalej. Čo nebude vôbec, ani že vôbec super. Ešte túto by mohol byť, lebo tam je taká rovinka. Ale ne. Kamo, Creeper, Mr. Creeper. Moje jediné jedlo. Moje jediné jedlo, ale zatiaľ nie som hladný. Ako šplhám na hory. Takže buď. Come on. Nič moc teda. Vodu mám, takže môžem aj pestovať. No, keby to bola bagnutá tráva, tak som asi najviac šťastný, ako môžem byť. Ak by mi teda padlo semiačko. Lebo to by znamenalo, že by som mohla aj urobiť chlebík. No, keď by vyrastú. Takže jo, to by bolo jedlo. Ale ja mám jedlo králikov, takže jo, asi tak nejak. A ešte ryby. Ryby sú ešte jedlo. Kámo, ja by som si už tu načítoval vole. Ten ruin portál. Samozrejme nemám cheaty, tuto sa môžete pozrieť. Takže no. Hard. Musím ešte hľadať. Kamo! Ja keď poviem, že musím ešte hľadať, tak tu nájdem portál. To so mňa robíš srandu. Ale tak akože nebránim sa. To je práve že super. Celkom dosť aj blízko bol od spawnu teda. Kamo, poď. Prosím. Kde máš čestku? Please, čestka. Kamo, musíš mať túto niekde čestku. Ach, áno. Prosím, vole. Tu je hlina. Jo, super. Ale hlínu nepotrebujem, potrebujem čestku. Jo, ja ju mám. Ne, ale mám aspoň flint and steel. To bude na večer dobré. Ale nemám krumpáč.
Mm. Mm. Alebo to by bolo dosť riskantné ísť bez krompáča do jaskyne a... No, ale to by ináč nebolo zlé. Pain of Arthropods, takže to je úplne na zrúcanie. Ale... Jo, to znie ako dobrý nápad teda. Ja myslím si, že je super nápad v tejto temnote byť. Ale kamo ne? Tam je ten portál. Tam asi bude mať aj dom. A vlastne ma tak ešte napadlo, že ak by som našiel tie Lush Caves, tak tam sú také tie žlté bobulky. No, vy viete, čo myslím. A to sa dá ešte jesť. A trvá to dlho, kým to vyrastie. Takže asi tiež nie. A tí zajaci, proste. Ježiš, ne, nezomieraj. Kamo. Fú, tam nejdem teda. Tam to nevyzerá moc pekne. Tak, no. Kde môže byť ešte teda nejaká nedrová časť? Lips. Leaskam bole. Kamo, musím nájsť niečo. Hlavne, že sú tu tie spajky. To je to najlepšie. Asi 4 dní nebudem spať, lebo nemám ani tu ovce. Ani nič. To je ešte v púšti. Môžem nájsť vesničku, ale tu je čisto prázdno. Ja som skoro rozmýšľala, že či v púšti nie. Mne to prišlo také, že Ice Spike. Jo, to bude to najťažšie. A ešte k tomu 100 dní, vole. Ja, tak som asi zbláznila. Chcem proste... no... Asi chcem byť psychopanom. Ako to mám povedať. Ja len... Prosím. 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 Kamo, vole. No tak, prosím. Ja používam tryhard mod na to, aby som mohol niečo robiť. Napríklad hľadať portál. Ale toto... Oh no, creeper. Ok, creepera nechcem. Ale mne dochádza jedlo. Ale... Risk je zisk, ako sa hovorí. Takže jo, budem sa riadiť týmto. Ne, mne sa už vyčerpalo jedlo. A po mne je skeleton. Jo, aha, skeleton rovná sa bone meal plus hlina sa rovná seno. Takže sa rovná jedlo. Jo. Dobre, takže mám ďalší zdroj jedla. Ale kapola. Nevidím ani vole. Tak počkajte, ja vám
osvetlím to, jo. Jo, takže je osvetleno. Musel som v tom použiť príkaze, pak sa mi nechce celú túto jaskyňu osvetľovať nejakými, neviem ani čo, strojmi alebo skôr príkazmi. Ne, príkazy som použil, takže no, vy viete, čo myslím. Také tie osvetľovacie blbosti v tých programoch. Prosím, daj mi jedlo. Kde? Kde je ten zombík, čo tu bol? Kde sa vytrepal? Počkaj, ešte by mohol spadnúť, nie? Spadnúť. Come on, taká. Jo, ale možno sa aspoň vystava nice. Hop. Hej, parkourista. Hop, nice, vole. Ty kokos. Jaký jumper. Nice. Ja by som aj vyťahil, hento železo, keby som mal krumpáč kamení, ale to z portála kamení nejde získať. No, tuto je ešte kejvka. Tak naťažím si nejaký štek a idem do tej jaskyne, no. Lebo už mi ubýva hunger. Aj zomrem len na hunger. Tak už proste fakt nič. Vlastne ja tak napadlo teraz. Mohol by som dať taký ten rush. A tam by som zase zomrel, keby som spadol z takéto výšky. Ty vole, vole. Vlastne ani to asi nejde, vole. O tak, to som, vole. Ja. Tak to už asi zomrem na hlad, bohužiaľ. Kamo, bole, what the fuck? Kamo. Ne, creeper. Ne. Tak treba použiť dobrý triček. Yes! Jo, tento blok treba vyťažiť teraz, aby som sa dostal ďalej. A kam, prosím, laškej. To je moja jediná záchrana. Nice. Please. Hlavne na mňa nič nevybavne. To je tu. Nikto? Dobre. Železo som iba našiel. Kamovi, keby som hral normálny survival, tak by som už bol milionár, vole. Ale ja musím hrať proste také skraviny. Ja fakt neviem. Tak ideme tuto. Fú. Jo. Kamo, to je voda. A prosím, nech voda je dobré znamenie. Jo, niekam to vedie. Takže asi kľúč. Podľa mňa. Vedieme to niekde hore. Jo, tuto som určite nebol. Tu je láva. A tu keď idem hore. Jo, tak sa vrátim tak naspäť.
Takže teraz môžem ísť cez lávu. Jo, tak. Good. Ale nie. Chcem vyťažiť tento stone. A kámo, toto nie je cobblestone, to je tento tvrdý stone, vole, ešte k tomu. No a teraz je creeper. Našťastie sa nemôže spomenúť žiadny creeper. Snad. Ne. Pôjdeš ďalej láva. Nech prestane tá láva, ne? No jo, už. Kamu, prosím. Kamu, fakt, vole. Ja len prosím. Oh no! Creeper! Creepera! Jo, bol som za blokom schovaný. Ja konečne. Niečo dole. Smerom dole idem. No. Tu nie je nič. Ne. Kamo, fakt tu nie je nič. Ja už som všetko prehľadal. Ach jo. No tak ešte idem hľadať. No bohužiaľ. Ne. Takže, čo sa mi podarilo? Narazil som na spawner na zombiku. Už som zničil ten spawn. Takže našťastie mám uložené súradnice sveta, tuto, v tejto jaskyni. Takže som good. No teda ešte tuto. No. Ešte to je dlhé ťaženie. Ešte takto. A čestka jedna. OK, kosti, nejaké tieto blbosti, tak nice, akože. A kde som ešte nebol, je tuto. Tutaj vzadu absolútne nič nebolo. Nie železno. Ach ja, takže teda pre toto video by to bolo všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, dajte like, odber a čau.